Pavol Dobšinský, Prostonárodné slovenské povesti, Zvezok druhý. 3. Píšťalky Podali Jonatán Čipka o Maginhradský z Malohontu, Drahotín Štúr z Veľkohontu, Aurel Kellner a Janko Makovický z Liptova, Mikuláš Ferienčík, Am Sirotková a Pavol Kryško zo Zvolena. Rozpráva Janko Boto z Malohontu. Jeden chudobný otec mal raz krásny párik detí, chlapčeka, ktorého volali Dražkom a dievčatko. Boli to dobré, milé deti, ako dva anieliky. Mať im už dávno bola v zemi a otec sa sám a sám perchotil ta s nimi pri svojej chudobe, ako sa najlepšie mohol ale o krátky čas sa on oženil po druhý raz. Myslel si, že mu to takto lepšie pôjde hodina. A tú veru, zo dňa na deň, v tej jeho chalupe len chleba začalo odbývať a hriechu pribývať, lebo tá jeho druhá žena bola planá gazdiná. A pritom horšia od čerta. Poveky sa s mužom hrízla a homrala na tie úbohé deti. Či by to povedá parom vystačil týchto žrútov daromných chovať? A vše len zle nedobre na ne. Milé deti len poslúchali a trpeli ohľade a smede dlho. Ale keď raz dievčatko vypočúvalo, ako sa ich macocha zmárniť strojí, vtedy už nebrali na žart. Hneď za svitu pobrali nôžky na plece a hýbaj šli svetom. Ako tak idú, bežia ďalej hustými horami, kde nebolo ani neba výdať. Počujú raz, ako si mrmla nie nedaleko seba. Vtedy sa deti dovedná stúlia od strachu, vzdychnú si, čakajú, čo bude s nimi. Mysleli, že to dáký medveď. A tu ti počujú vystreliť a zahrmieť. Stoj! Prestrašené deti ani nevedeli už o sebe, keď k ním prišiel jeden ozrutný zbojník. Aha, potvori, čože sa vy tu pletiete? Schytí ich za ruky a zavedie na jednu čistinku, kde pri vatre dvanácti hôrni chlapci s natiahnutými flintami stáli. Ohlási sa kapitán. Čože nám to tu zapečienku nesieš? Kto ste? Čo ste, deti? A čo tu hľadáte? Ale deti nemohli nič povedať, lebo boli viac na tamtom, ako na tomto svete. Len keď začal okolo nich tichšie. Nebojte sa, deti. Nič sa vám tu nestane. Len hovorte. Vtedy sa z neskedys ozvali a vyrozprávali mu o svojom celom úteku. Hmm, bysťu bohu, keď je tak, z toho chlapčiska by sme mohli dobrého chlapa vychovať. A z tej dievčice hodnú kuchárku. Bez tak sa nám práve teraz, keď nám tú starú bosorku tá čerti schytili, mrkvu škrabať zíde. A pozrúc po chlapoch dokola, videl kapitán, že je ani jeden nie proti tomu. Vzal deti za ruky a zaviezol do zámku tam ich povodil z izby do izby, kde všelijaké krásne zbroje a peniaze boli a hovoril k ním. Teraz tu ná budete bývať. To všetko môžete užívať, čo ste videli v tých 11 izbách. Ako sa vám len páči. Len sa sem, ukazujúc na dvanáste dvere, na ktorých velikánska zámka vysela, do tejto neopovážte, bo by vtedy beda bolo s vami. Keď im to rozpovedal, išiel preč za svojimi kamaráty a deti zostali tu samé a žili si ako páni. O sedem rokov vyrástol z milého dražka naozaj pekný chlapík a z dievčaťa hodná a krásna kuchárka. Len veru sa tu kapitán zalúbil do kuchárky a kuchárka doň. Raz sa ho ona spýtovala, že čo je to v tej dvanástej chyži, že aby jej len povedal, keď ich už do nej nepustí. Ale sa on len vykrútol, ako vedel z tej otázky. Počkaj, pomyslí si dievčina, keď mi ty nepovieš, veca ja to ešte sama dozviem. Nastrojila bračeka, aby dal pozor, kde kapitán kľúč od tej izby po prace a potom, aby šiel do nej. Onedlho sa Dražkovi aj pošťastilo to sliedenie. Dopadol on ten kľúč a otvoril ním tú dvanástu izbu. Tu vidí v jednom kúte hlavy, v druhom ruky, v treťom nohy, v štvrtom drieky ľudské a na prostriedku krvavý klát a doň zaťatý topor. Prestrašený sa hegne naspäť, pleskne dverami a beží ku svojej sestričke. Príde ku nej, vyrozpráva jej o tých hrúzach, čo tam videl. Ach, povedá sestra, my tu nemôžeme zostať medzi týmito zločinci. To by aj nás, trebár z nevinných, tu trest Boží zastihnúť musel. Ale sestrička, buchnutá do kapitána, sa mu nedala prehovoriť. Bo kapitánová láska všetky tie zločiny tak krásne pozlátila, ako mesiačkovo svetlo, okolité čierne chmúry. Ešte ona prehovárala brata všeliakže, že takto a takto, že teraz kapitána opustiť nemajú, keďže ich on vychoval a keď ich tak rád má. Ale jej brat len všetú nôtu hundre okolo uší. Tu jeden raz, ako sa ona s kapitánom kochá, vyrozprávala mu všetko, ako jej brat išiel do 12. izby a ako ju nahovára k úteku. Tu milý kapitán skočí, ako by ho pichol. Ha! Povedá. Vy potvorí jedny na nič hodné. Čo ste to urobili, že i nám o zradu chodíte? Ale milú dievča ho začne ľulkať. Takto a takto, milý môj, veď ťa ja hľad, že rada mám, veď som ti to len za to vyrozprávala, že by ste sa pred tým môjim bratom mali na pozore. No, keď je tak, povie skrotený trošku, teda tebe sa nič nestane, ale tvoj brat zhinúť musí. Keď inak byť nemôže, môj milý, povie zalúbená sestra, teda ťa len ešte za to prosím, že by aspoň tvoje ruky čisté boli od krve jeho. Dobre, no ale teraz musíš takto urobiť. A tu jej on potom rozpovedal, ako sa má chorou urobiť, ako má brata vypraviť, od vlčice mlieko doniesť. Skade sa on, iste viac nevráti. Na ráno prišiel verný braček sestre dobrú ráno zavínšovať. Ale ako sa on prelekol, keď ju videl, že je ešte na posteli. Ach, sestra moja, čože nevstávaš? Či si mi azda chorá? Ach, chorá, brat môj, nasmrť chorá. A tu sa mi snilo, že ak sa ešte dneska vlčieho mlieka nenapijem, zajtra zomrieť musím. Ach, keď je len to, sestra moja, nič sa neboj, to ti ja hneď donesiem. Vezme flintu a vyberie sa milý braček pre vlčie mlieko. Ide, ide pustou horou, až príde k jednej diere, kde sa mu z nej dve vlčie oči zablisnú. On schytí flintu, natiahne a chce streliť. A tu štrk, štrk, bo mu flintu bol ten zbojník pohubil. V tom prerečie vlčica k nemu. Nestrielaj, dražko, nestrielaj. Viem, čo si prišiel. Poď a nadoj si mlieka ale never tvojej sestre, lebo ti tá aj s kapitánom o život chodí. Ale sa nič neboj. Na ti túto píšťalku. Kedykoľvek na nej zapískaš, ja ti prídem na pomoc. Ach, veru mňa moja sestra rada vidí. Riekol naradovaný šuhaj a bežal s mliekom, ako len vládal vzala neverná sestra ukrutný liek od brata a vyliala ho ukradomky za posteľ. Večer vyrozprávala svojmu milému, že jej brat doniesol mlieka bez ublíženia a že teraz už nezná, čo má ďalej s ním začať. Urob sa zase chorou a pošli ho gumet vedici na mlieko, však on viac nepríde. O krátky čas zase nájde brat svoju sestru na smrť chorú. Ach, povedz, že povedz, sestra moja, povedá, čím by sa ti dalo spomôcť. A tá mu povie takým slabým hlasom, ako čo by naozaj hneď skonať mala. Ach, braček môj drahý, mne sa vidí, že ak mi medvediace mlieko nespomôže, že mi inšie nie na tomto svete. No, nič sa neboj, sestra moja, to ti ja donesiem čo ako, a vybral sa hneď na tú nebezpečnú cestu. Ako tak ide pírťami, zápoľami, prekračuje zhnité klady, vidí pred jednou dierou medvedicu rozvalenú. Ako nadája mladé. Schytí flintu a chce do nej streliť. Ale medvedica hneď na ňo zavolá. Nestrielaj, viem čo chceš. Poď, nadoj si mlieka. Ale never tvojej sestre, lebo ťa tá len zmárniť hľadí. Ale nič to, povedá mu ďalej, na ti túto píšťalku. Keď bude zle s tebou, zapískni na nej a ja prídem na pomoc. Hách, veru mňa moja sestra rada vidí, odpovedal jej šuhaj a bežal uradovaný s mliekom domov. Sestra neverná zase vzala liek od brata a vyliala pod postel. Ako prišiel kapitán, povedala mu, že to bolo všetko darmo, že jej brat aj liek doniesol, aj sa mu nič nestalo. Ešte sa povedá, urob raz chorou a pošli ho mlieka od levice doniesť. Urobila sa ona za schorou a bratovi ťažkajúcemu nad ňou povedá. Ach, brat môj dobrý, už ja len musím zomrieť, lebo to, od čoho myslím, že by som ozdravieť mohla, sa dostať nemôže. Nuž a čože to má byť? Spýta sa jej verný braček. Ach, povedá, mne sa prísnilo, že ma len levičie mlieko môže od smrti ratovať. No ak bude, tak bude, ja ti ho s pomocou Božou doniesť musím. Pustil sa teda horami, dolami, pustatinami a dlho nič nenašiel. Len už pred samým večerom nájde pod jedným stromom levicu s mladým. Hneď si on natiahne flintu, namieri a tu štrk. V tom sa mu ohlási levica. Ale čo máš strieľať, veď ti finta zahubená. Poď len sem. Viem, čo hľadáš. Nadoj si mlieka a never viac tvojej zradnej sestre. Keby len kedy tesno bolo s tebou na túto píšťalku. Len raz zapískni na nej a ja ti prídem na pomoc. Ach, veru, mňa moja sestra rada vidí, povedá prekvapený šuhaj a beží čo len vládze s liekom ku svojej sestričke. Sotva dostala do rúk ten tretí liek, ani ho dobre k ústam nepričkla, už zase šust s ním pod posteľ. Na druhý deň, kým brat po polovačke chodil, uzriekla sa neverná sestra s milým kapitánom, ako ho z toho sveta odpravia. Hneď ako on večer dvere otváral, už mu sestra s líškavými rečami išla v ústrety. Ach, braček môj dobrý, keď si sa mi už toľko po tieto dni namordoval pre mňa, teraz, keď je mi už lepšie, pripravila som ti teplú kúpeľ. Viem, že ti dobre padne. Brat o ničom nič nešípil, povyzliekal sa a vošiel do kade. Tu sestra zase príde k nemu s nožnicami. Ach, ukáž, že braček môj, ukáž, povedá, nech ti nech ti ostrihám a on dôverne podal ruky svojej sestre. V tom mu milá sestra ruky poviazala a na zbojníka zavolala. Ten príde s jedným veľkým balošom a začne mu šimrinkovať pod hlavou. Hoj, povedá, ty potvora nevďačná, ty zhynieš tu, skôr ako by si nás mal zradiť. Ach, sestrička moja, prebohaťa prosím, urob mi aspoň to kvôli. Podaj mi tam z tej mojej kapsičky tie tri píšťalky, nech si ešte naostatok zapískam. Sestra sa na bratové slova ani nehla, ale kapitán so smiechom vytiahne píšťalky. Tu si ich máš, ha, len si ešte zapískaj, len, veď ti to bude ostatné pískanie. Milý dražko zapískne raz, dva. Tri. Tu sa dvere zamknuté otvoria a vlk, medveď a lev skočia zrazu na toho kapitána a roztrhnú ho na tri kusy. Potom sa pustia po zámku, celú zberbu, čo sa práve bola zo zboja vrátila, poškrtili a do 12. chyže na hrbu poznášali. Sem doviedol potom brat svoju nevernú sestru tu, povedá, budeš svoje hriechy oplakávať, kým všetky tieto mŕtve telá nepoješ. A zamkol ju dnu. Potom pozamkínal celý ten zámok, opásal šabličku a vybral sa s tými zvermi do šíreho sveta. Ako on tak ide, príde raz do jedného mesta, čo bolo samým čiernym súknom obtiahnuté. Spýta sa, že prečo je smutnú celú to mesto. A tu mu s plačom ľudia vyrozprávajú, že už všetky svoje paničky jednému drakovi podávali a že mu dneska práve ostatnú kráľovú dcéru zaniesť majú. Šiel on hneď ku kráľovi a povedal mu, že sa on odváži oslobodiť jeho céru. Dobre, povie mu smutný kráľ na to, však je už známa odmena, kto si ju ktokoľvek od draka vymôže, toho ženou sa stane. Ale viem, že z toho nič nebude. Jeden môj najprvší víťaz už od sedem rokov brúsil na toho draka hroznú svoju šabľu. A teraz, keď je treba, skopal. Hej, povedá dražko, len sa vy na mňa a na Boha spolahnite, dačo nebude céra vaša oslobodená. O chvíľu začnú vyzváňať a celúvo mesto vyprevádza s nariekaním krásnu kráľovskú céru až nedaleko jaskyne Drakovej. Pred jaskyňou zastal čierny vozík a z neho skočí od boku krásnej panny odhodlaný šuhaj a zvolá. Potvora, poď von, tu tie je kráľova céra. Tu si, Drak, vytiahne ako nahotovú sedem hrozných hlav a šuhaj so svojimi zvermi vtedy do ňoho. Naraz mu z nich štyri odtrhli, ale teraz len ešte vyhúkne do nich zo štyroch hrdiel jedovatá krv a zo troch gráfľov dym a plameň. Céra kráľova vtedy zavrela oči a oddala sa do ochrany Božej. Nič nevýdať, len krv, dym a plameň. Po chvíli, ako zodvihla oči, vidí svojho osloboditeľa s krvavým mečom oddychovať nad zabitým drakom. Tu od veľkej radosti naspäť zamdlela. Náš dražko po skončenej práci povyrezúval z odseknutých hláv jazyky. Vystrel sa na pažiti a sladko usnul. Aj zmordované zvery usnuli s ním potom príde potichu ten výťaz, čo za sedem rokov brúsil šabľu a teraz bol skapal. Zabije spiaceho dražka, vezme hlavy z draka a poď s omdletou princeznou ku kráľovi, aby žiadal o jej ruku. Verné zvery, ako sa raz prebudia, vidia svojho pána zabitého. Zaručali bolestným hlasom, že sa hory doli ozvali a rozbehli sa vo tri strany lieky hľadať o krátky čas sa navrátia. Vlčica s medveďom doniesli vody a lev jednu zelinku. Keď ho od krve dobre poumýval, priloží mu lev odťatú hlavu na väzi a potrietou zelinkou. A hľa, v tom okamžení skočí šuhaj na nohy vyťahujúc sa. Hoj, ale som si dobre zdriemol, povedá. Pekne by si ty bol spalaš do súdneho dňa, keby nie my tomu zveri vyrozprávali všetko, čo ako sa s ním bolo stalo. Potom sa zobral aj so svojimi kamarátmi do mesta. Tu ako príde k ubráne, počuje zďaleka hudbu v paláci. Spýtuje sa, čo sa to tam robí. A tu mu každú s podivením vyrozpráva, že či povedá nezná, že sa princezná za svojho a celého mesta osloboditeľa vydáva. Tomu naraz pídilo do nosa, videl, že je zajac v kapuste. Pošle on tá vlčicu s jedným lístkom k mladej neveste. Vlčica premihla ako vietor cez kopy zavíjajúcich psov a zostrašených svadobníkov a položila svoju hlavu rovno na lono princeznej. Táto ju hneď poznala a vzala ukradomky ten lístok z pisku. Mladý zať, čo si pyšne na zlatej stoličke sedel, zarazil sa na tom a ona mu pretvárne riekla. Ach, môj milý, vidíš, ako sme zabudli na týchto pomocníkov tvojich. Ak by sa neboli sami hlásili, boli by celkom bez svadobného ostali. Teraz im to ale musíme vynahradiť. V tom priviazala vlčici hodný batôštek koláčov na hrdlo. Ako ju dražko zazrie cez hrby psov sa prebíjať s batôškom, ani ju nedočká, len Poďme, poďme do paláca. Všetko je dobre. Princezná nás predsa má v pamäti. Zavolá na svoje zvery. Tu príde do paloty svadobnej. Princeska hneď skríkla od radosti a bežala mu v ústrety. Zastaví sa na tom celá svadba a mladý zaď zbledol na zlatej stolici. Kráľ sa šuhaja hneď spýta, čo sem prichádza a on začne hovoriť. Najjasnejší kráľu, Prišiel som sem pozrieť toho šťastlivejšieho odo mňa víťaza, čo draka zabil a vašu céru a celú mesto oslobodil. Prišiel som sa podívať aj na tie hrozné hlavy z draka, čo vám ich doniesol. Tu mu ich na jeho žiadosť predložia a on ich začne prezerať. Ale milí páni, či to možná vec, aby hlava bez jazyka bola? A keď celú zhromaždenie odpovedalo, že to nemôže byť, Pootvára všetky hlavy a zadivení hostia videli, že všetky boli prázdne. Vtedy vytiahne zo svojej kapsičky sedem dračích jazykov. No, povedá, ktože teraz mohol draka zabiť, či ten čo hlavy, či ten čo jazyky doniesol. Mladý zať zaraz padol zo zlatej stoličky omdletý na zem. Král s celým húfom sa tohto opravdivého víťaza spituje, ako je to, čo je to, a on a princeska všetko vyrozprávajú, čo ten kujón bol a ním urobil. A zas ako princesku chcel zmárniť, ak nebude svedčiť, že on toho draka zabil. Tu celá svadba chytila poháriky a nech žije dražko, náš spravodlivý osloboditeľ zavolali, že sa celý palác zatriasol. Kráľ princeskynu peknú ruku oddal do dražkovej ruky a toho zločinca kázal vyviezť na dvor, kde mu tou ostrou šabľou, čo si ju za sedem rokov ostril, hlavu odťali. Po svadbe dosť zdržiaval kráľ u seba svojho hodného zaťa, ale sa on len vybral aj so ženou do svojho pustého zámku. Príde ta, a pootvára brány i pusté chyže. Odomkne zhrdzavený zámok aj na tej dvanástej. Tu vidí svoju sestru v jednom kútiku, ako práve ostatnú kosť z tých mŕtvych tiel obciciava. To ho prejalo veľmi. Zmiloval sa nad ňou, pustil ju von a dovolil jej, aby tu s nimi vedno bývala. Tu žili spolu dôverne zadrahný čas sestra sa takou úprimnou, vernou zdala byť, ako čo by sa nič nebolo prihodilo. Ale to len na oko, bo v srdci na brata pomstu varila a umienila si, že ho zmárni. Raz, ako mu postel poprávala, položí mu ten koštiel, čo už k ostatku v tej 12. izbe na tak ostro bola scicala ako ražeň pod plachtu, že by sa naň, keď lahne, prepichol. Milý brat o ničom nevedel. Večer, ako si bol do postele ľahol, tak ho ráno princezná prepichnutého našla. Neborka od strachu skrýkla a zamdlela. Na to pribehnú verné zvery i s falošnou sestrou. Obzerajú svojho pána, prevracajú z boka na bok, až zočiatren koštiel z boka trčať. Hneď mu ho leu vytrhne a začnú ho trieť oživujúcou zelinkou, kým len neožil. Potom sa dražko spýtoval, čo sa to s ním bolo stalo a zvery ukázali na koštiel A ani nečakali na odpoveď, len tú jeho nevernú sestru na márne kusy roztrhali. Dražko potom po smrti svojho svokra šiel i s princeskou tá do toho mesta, odkiaľ ona bola. A kráľovali dlho. A ešte dosial kráľujú, ak nepomreli. Ak sa ti táto audiorozprávka páčila, podpor nás prosím svojim odberom, lajkom alebo komentárom. Ďakujeme!